Do programu 18. kola Československej MOL-ligy zasiahol COVID a tak sa v sobotu odohrali len 4 zo 7 stretnutí. Väčšinu súbojov vyhrali domáce týmy rozdielom triedy. Jednoznačné triumfy si pripísali Juventa, Most aj Kinžvart. Napínavý zápas videli diváci v Hodoníne, kde sa napokon v dramatickom závere tešil hosťujúci Písek. Zo štyroch slovenských tímov bol v akcii len majster z Michaloviec, ktorý na svojej palubovke privítal Zlín. Michalovčanky v šlágri minulého kola utrpeli tesnú prehru s Dunajskou Stredou a ani v prvom domácom zápase nového kalendárneho roka nezačali presvedčivo. Po góloch Moniky Kříčkovej prehrávali 0-2 a Lenka Sekulová zvyšovala v 5. minúte už na 4-1 pre Zlín. Po oddychovom čase Jána Beňadika však domáce skórovali trikrát v rade a po gole pivotky Nikolety Trunkovej sa Juventa v 13. minúte ujala vedenia, ktoré si už nedala vziať. Polčas vyhrala 18-12 a aj po zmene strán udávala tempo až do konca. V 36. minúte odskočil slovenský majster po presnej strele Lívie Kľúčkovej na 10 gólov 25-15. A hoci sa hosťujúcim hráčkam v ďalšom priebehu podarilo z náskoku skresať, na obrat to už nestačilo. Michalovce opäť navýšili náskok na 10 gólov a v tomto móde si vybojovali ďalšie víťazstvo, keď zdolali Zlín 39-29. Najlepšími strelkyňami domácich boli 8-gólová pivotka Ivana Godeč, 7 presných zásahov pridala Dana Abildová. V drese Zlína sa 8 gólmi blísla tradičná kanonierka Michaela Daňková. Juvente patrí v tabulke druhá priečka o jediný bod za vedúcim Mostom, ktorý zdolal v repríze minuloročného národného finále Pražskú Sláviu 38-18. 5 gólmi sa blísla Slovenka Lucia Mikulčík. Tretia je Dunajská Streda, ktorá nehrala pre pohárové povinnosti. V prvom zápase štvrťfinále Európskeho pohára prehrala v Arandelovací s Bukovičkou Baňa 23-30. Odveta je na programe na budúcu sobotu. Kinžvart prerušil sériu 4 prehier, sabatkové zverenky zdolali Plzeň 37-22, pričom Slovenka Anna Mária Patrnčiaková nastrieľala 11 gólov. Písek poskočil na 5. priečku po víťazstve v Hodoníne 26-23. Zápasy Stupavy s Olomoucom a Šale s Porubou odložili pre COVID. Dac odohrá súboj s Choržuvom 23. februára.